Takže, generatívna umelá inteligencia. Téma, o ktorej sa dnes hovorí naozaj všade. Však? Spoločne sa ponoríme pod kapotu a zistíme, ako to celé vlastne funguje a čo je najdôležitejšie, ako to môžeme reálne využiť v praxi. Nie je to len nejaký buzzword, táto revolúcia naozaj mení pravidlá hry v celom priemysle. A presne preto sa dnes pozrieme na tie úplne kľúčové znalosti, ktoré sú potrebné nielen na pochopenie, ale aj na zvládnutie tejto technológie. Presne v súlade s požiadavkami certifikácie Cisco AI Technical Practitioner. Dobre, tak poďme na to. Ako pri každej veľkej stavbe, aj tu musíme začať od základov. A v svete generatívnej AI sú tými základnými kameňmi, samozrejme, samotné modely. Pozrieme sa teda na rodiny, ktoré tvoria tento úplne nový svet. Viete, cieľom tu nie je len slepo používať AI, ale naozaj jej porozumieť. Musíme si v hlave vytvoriť tie správne mentálne modely a o to tu ide. Premeniť túto, povedíme, magickú čiernu skrinku na súbor nástrojov, s ktorými vieme naozaj efektívne pracovať. No a v zásade môžeme hovoriť o dvoch hlavných takých veľkých rodinách modelov. Na jednej strane máme veľké jazykové modely, alebo LLM. To sú skutoční majstri slova, textu a kódu. A potom, na tej druhej strane, stoja difúzne modely. Tie sú zase umelcami. Dokážu maľovať neuveriteľné obrazy prakticky z ničoho, len tým, že sa naučili, ako obrátiť proces deštrukcie na proces tvorby. Fascinujúce, že? Tak sa pozrieme na konkrétne prípady. Jednou z najväčších superschopností a veľkých jazykových modelov, teda LLM, je bez pochyby sumarizácia. Len si to predstavte, namiesto toho, aby ste strávili hodiny čítaním nejakých dlhých dokumentov alebo prepisov zo schôdzi, dostanete tie najdôležitejšie body v priebehu sekúnd. To je predsa obrovská úspora času a neskutočné zvýšenie efektivity. Ale LLM-ka nie sú len o sumarizovaní existujúceho textu. Vôbec nie. Sú to aj skvelí kreatívni partneri. Čo to znamená? No, potrebujete napísať koncept e-mailu, nejaký marketingový text alebo dokonca scenár k videu, tieto modely môžu slúžiť ako taký nevyčerpateľný zdroj nápadov a reálne pomôcť prekonať ten známy kreatívny blok. A čo vývojári? No, pre nich je to povedzme úplný game changer. Predstavte si, že AI vám automaticky generuje ten často sa opakujúci tzv. Boilerplate code, alebo ho prekladá medzi rôznymi jazykmi, či dokonca aktívne pomáha s ladením a hľadaním chýb. Z procesu, ktorý je často chaotický, sa zrazu stáva oveľa štrukturovanejší a hlavne dramaticky rýchlejší pracovný postup. Fajn, takže máme super výkonný model. Ale kde vlastne bude bývať? Kde pobeží? Toto je jedna z úplne najdôležitejších architektonických otázok a treba si ju zodpovedať ešte predtým, než sa vôbec začne stavať nejaká aplikácia. A v podstate sa všetko točí okolo jedného kľúčového kompromisu. A to je kontrola versus rýchlosť. Chceme mať absolútnu kontrolu nad svojimi dátami a modelom, alebo je pre nás prioritou byť rýchly a flexibilný? To je tá otázka. Takže, tu máme tie dve misky váh. Na jednej strane sú cloudové riešenia. Tie ponúkajú naozaj rýchle nasadenie, takmer nekonečnú škálovateľnosť a samozrejme nižšie počiatočné náklady. No a na tej druhej strane je hosťovanie vo vlastnej réžii, on-premise. To nám dáva absolútnu 100% kontrolu nad dátami a bezpečnosťou. A tu treba povedať, že neexistuje jedna správna odpoveď pre všetkých. Voľba vždy závisí od priorit daného projektu, či je to cena, latencia, súkromie alebo škálovateľnosť. Dobre, takže model už má svoj domov. Teraz prichádza na rad ďalší krok. Musíme sa naučiť, ako sa s ním správne rozprávať. Pretože práve efektívna komunikácia je ten kľúč k tomu, aby sme z neho dostali naozaj to najlepšie. Základnou menou, takou jednotkou v komunikácii s AI sú tzv. Tokeny. Aj dôležite pochopiť, že to nie sú vždy len celé slová. Môže to byť časť slova alebo len interpunkcia. V podstate každý vstup, ktorý modelu dáme a každý výstup, ktorý od neho dostaneme, je meraný v týchto tokenoch. A prečo je to dôležité? Pretože ich počet priamo ovplyvňuje nielen výkon, ale aj náklady. A s tokenami úzko súvisí ďalší pojem kontextové okno. Každý model má totiž svoju, povedzme, krátkodobú pamäť. A presne to je kontextové okno. Je to maximálny počet tokenov, ktoré si dokáže zapamätať v rámci jednej konverzácie. Ak tento limit prekročíme, model jednoducho začne zabúdať, čo bolo povedané na začiatku. Je to presne ako viesť rozhovor s niekým, kto si pamätá iba posledných pár viet. A tu sa dostávame k jednému z najväčších rizik, s ktorým sa stretávame,
A to sú halucinácie. AI modely si žiaľ niekedy jednoducho vymýšľajú fakty. A čo je horšie, prezentujú ich s absolútnou istotou. Preto je absolútne nevyhnutné overovať ich výstupy a nespoliehať sa na ne slepo, hlavne ak ide o nejaké kritické informácie. Takže keď si to dáme dokopy, máme tu rôzne rodiny modelov, musíme riešiť hosting, tokeny, kontextové okná a ešte aj riziko halucinácií. Je úplne jasné, že výber toho správneho nástroja pre konkrétnu prácu je absolútne kľúčový. Predstavme si tie rôzne repozitáre modelov ako také obchody s aplikáciami pre AI. Naozaj, nájdeme tam tisíce už predtrénovaných modelov a každý má svoje silné a slabé stránky. Našou úlohou je potom vybrať presne ten, ktorý najlepšie vyhovuje našim potrebám. Či už chceme analyzovať text, generovať kód alebo pracovať s obrázkami. A potom ho prípadne ešte doladiť pre ten náš špecifický prípad. OK, ale čo ak máme situáciu, že náš supermodel jednoducho nepozná špecifické aktuálne informácie o našej firme alebo produkte? Znamená to, že ho musíme celý trénovať od nuly? Vôbec nie. Môžeme mu dať prístup do našej vlastnej súkromnej knižnice vedomostí. A to pomocou jednej veľmi elegantnej techniky, ktorá sa volá RAG. Retrieval Augmented Generation, skrátené RAG, je naozaj revolučný prístup. Namiesto toho, aby sa model spoliehal len na to, čo sa naučil počas svojho pôvodného tréningu, RAG mu umožňuje, aby si predtým, než odpovie, nahliadol do externej databázy faktov. Viete, čo to znamená? Dramaticky sa tým znižuje riziko halucinácií a zaručuje to, že odpovede sú presné a založené na overených aktuálnych dátach. Ten proces je vlastne celkom jednoduchý, ale geniálny. Keď sa položí otázka, systém najprv nejde za modelom. Najprv prehľadá tú našu externú vedomostnú databázu a nájde najrelevantnejšie informácie. Tieto informácie potom pridá k tej pôvodnej otázke, až túto takto obohatenú požiadavku pošle modelu. V podstate je to, ako keby sme dali umelej inteligencii ťahák pred tým, ako začne písať test. A ako je možné, že ten ťahák nájde tak rýchlo, kde je to kúzlo? No, to kúzlo spočíva v dvoch veciach. Embeddings, teda vloženia, a vektorové databázy. Každý kúsok informácie, každý dokument v našej knižnici je premenený na číselnú reprezentáciu, na tzv. Vektor. A vektorová databáza je potom špecializovaný nástroj, ktorý dokáže tieto vektory bleskovo porovnávať a nájsť tie, ktoré sú významovo najviac podobné našej otázke. Je to vlastne taký superrýchly a inteligentný index pre naše dáta. V konečnom dôsledku si môžeme RAG predstaviť ako taký inteligentný filter. Vezme surové interné dáta firmy a premení ich na overené a spoľahlivé palivo pre motor umelej inteligencie. Týmto spôsobom získame to najlepšie z oboch svetov, obrovskú silu veľkých jazykových modelov a zároveň presnosť a relevantnosť našich vlastných dát. Takže poďme si to zhrnúť. Od výberu správnej rodiny modelov pre danú úlohu, cez to dôležité rozhodnutie o hostingu, až po zvládnutie pravidiel interakcie a nakoniec uzemnenie modelu pomocou RAG, toto je ten základný súbor nástrojov, ktorý potrebuje každý, kto chce seriózne a profesionálne pracovať s generatívnou AI. Architektúra je teda jasná. Základy máme položené. Otázka teraz znie, čo s tým postavíme. Zvládnutie týchto konceptov totiž otvára dvere k inováciám, ktoré boli ešte pred pár rokmi úplne nepredstaviteľné. Budúcnosť sa naozaj tvorí práve teraz.